Samozrejme, že ako prezident by nebolo vhodné, aby som hral. Ešte ako minister kultúry to išlo, lebo bol som nakoniec jednou nohou priamo v kultúrnej praxi, dá sa povedať. Ako prezident to preruším a po 10 rokoch sa zase vrátim. Takže vy už ste aj v druhom volebnom období, hej? No, tak keď sa pýtate, že ako dlho to preruším, a v prípade, že vyhrám, tak znela otázka. No, samozrejme, jasne, odpovedáte ako sebavedomý prezident. Nie, v prípade, že nevyhrám, no tak potom tá otázka nemá zmysel, lebo budem normálne hrať ďalej. Tak. A budem sa teda až o tých 10 rokov uchádzať. Ale nie, samozrejme, že žartujeme, lebo viem, že som vo Fan rádiu, je to pravda? Je to pravda, áno. A všetko, čo poviete, bude použité vo váš prospech. Nie som tu prvý raz, takže viem. A čo je prvá vec, ktorú spravíte, keď budete prezidentom? To je veľmi taká široká otázka, pochopiteľne, ale možno vám niečo nápadne. Ráno sa zobudíte, vyvetráte Grasalkovičov palác. No, takže to už vlastne... Už som to povedal, čo? Ale to je takej výnimočnej chvíli sa patrí urobiť niečo výnimočné v tejto funkcii, takže začnem pracovať. To je strašne smutné hovoriť o plate vôbec v prípade takejto funkcii. Prezident je tam kvôli niečomu úplne inému. A je pre mňa hrozné, že keď už naozaj nemám čo ponúknuť, tak ponúknem ešte aj plat. To je jednak neskutočne populistické. Mňa sa pýtali tiež, čoho sa vzdám, či ponúknem plat. Tak čoho sa vzdáte? Viete, čo ja chrúp venujem, alebo darujem krv, alebo už neviem. Proste to je populizmus non plus ultra. Mohli by sme všeličo iné darovať, ale až tak ďaleko. Nechcem zachádzať vlasy. No proste, čo to je za nezmysel? Niečo týmto získavať akúsi aprobáciu na to, aby som zastúpal takúto funkciu. Nehovorme o plate, ako to ma hlboko nezaujíma, aký má prezident plat, alebo aký má dôchodok a takéto nezmysly. Viete, to patrí k funkcii a to je absolútne... to je ako, viete, keď by bežec hovoril, že ale dôležité je chodiť najprv, viete, a potom až behať, no samozrejme, no ako... Zdá sa mi to strašne prízemné hovoriť o takýchto veciach v prípade s takouto funkciou, no. No, kto by to počítal? Takže nie, tak hovorím francúzsky, anglicky, rusky a poviem aj česky, pretože ja hovorím naozaj dobre česky. Hrával som v češtine aj teraz na divadlá. No a okrem toho, čo tiež nebýva celkom zvykom slovenskej politiky, ja hovorím spisovnou slovenčinou. Aj to je výnimočné zas, to je treba povedať. To som ja nepovedal. To som zas povedal ja. Zarepovali. Viete, čo myslím? Fúha, no ale rap to nie je báseň, alebo neviem. Jasné, veď... pustíme podmas. Máme no skúste ten podmas, či sa tam do toho... Či sa do toho vmestím, ja neviem teda. Keď som bol malý, vyrastal som v katolíckej rodine a tak som sa stal dobrým komunistom. Ale Podmas sedel, vy by ste mohli byť ešte aj reper. Ďakujeme veľmi pekne. To už ste nahrali? Ježišmaria.